biotopových stromoch vznikajú rôzne praskliny, dutiny, odlomené konáre či kapsy skôry. Niektoré vytvorili živočichy, iné vznikli mechanicky, po údere bleskom alebo hnilobou. Tieto štruktúry vytvárajú tzv. Mikrostanovištia. Miesta, ktoré predstavujú útočisko pre živočichy, ale aj nespočetné množstvo iných organizmov. Sú to iné podmienky ako inde v lese. Taká suchá drť, to je mokrá, to je nejaké mŕtve drevo, toto je úplne suchá drť. Čo to už hore.